Popradské Šťuky v slovenskej hokejovej lige lovili minulý týždeň body so silnými súpermi. Po víťazstve nad Modrými krídlami zo Slovana dokázali uhrať bod aj v nedeľu v Žiline a tak sa chystali zbíjať ďalej. Na rade bolo v stredu Žiar nad Hronom. Hokejisti Aquacity Pikes vedia potrápiť aj favoritov slovenskej hokejovej ligy. V nedeľu prehrali až po predložení 2-3 v Žiline, hoci tá musela doťahovať stratu. No a tú bodovú v tabuľke chceli pre zmenu zverenci Dušana Brinska zmazať v stredu proti Žiaru nad Hronom, na ktorý mali manko 2 body. Úvod zápasu patril Šťukám, ktoré v prvých minútach zahodili pár sľubných šancí, ale potom sa zapotil aj domáci brankár Valuš, ktorý podržal svoj tím a tak v prvej tretine gól nepadol. Misky váh, čo sa týka hry, len pomaly Pikes nakláňali na svoju stranu v druhej tretine. Prvého gólu sa napokon dočkali v 32. minúte, keď Stanček vysunul Reného Svitanu a ten na dvakrát prekonal brankára Noskoviča. No a keď Patrik Sokoli predviedol v 35. minúte parádnu individuálnu akciu, razom sme boli za stavu 2-0 na koni. Hostia však nechceli zápas len tak pustiť. V úvode tretej tretiny pritlačili svojho súpera a výsledkom bol gól z hokejky Mareka Pača v 42. minúte. Dráma bola na svete. Indiáni zo Žiaru nad Hronom hrali v 48. minúte presilovku 5-3. Valuš strelu Rajsa neudržal a o úspešnú drážku na 2-2 sa postaral Nikolas Gašpar. Ešte, že prišla 53. minúta a parádna rýchla kombinácia Aquacity Pikes. Chlebčok posunul Paločkovi za bránu, ten bleskovo našiel Jakuba Kilnara a to sa už inak ako gólom skončiť nemohlo. Minútu a pol pred koncom si hostujúci tréner zobral oddychový čas a následne zišiel z ľadu počas hry aj brankár Noskovič. Málo platné, pretože za vyhodeným pukom vyrazil Adrián Valigura a z uhla trafil prázdnu bránu. Šťuky porazili Žiar nad Hronom 4-2. Prišli nám chlapci pomôcť z Mikuláša, taký vietor urobili šatni, ktorý sme asi potrebovali, lebo príprava bola fakt fantastická. Nakopol nás to a ideme ďalej, takže od zápasu k zápasu a dúfame, že iba vyhrne. Myslím si, že veľmi, veľmi dôležité body. Ťažký super, veľmi dobre hrali. Aj ťažko sme sa cez nich presadzovali. Dali sme tie dva góly, 4. 5. sa tam presadil 1-1 na Paťo Sokoli a naozaj to pomohlo. Potom v tretej tretine sme urobili nejaké, neviem, či hlúpe fauly, alebo nie. Rozhodcov hodnotiť nemôžem, ale chvála Bohu, ubojovali sme to na konci. Chcem poďakovať všetkým chlapcom od prvého do posledného. Zase kolektívny výkon, že je to asi tretí, štvrtý zápas, kde bojujú všetci a tak to má byť. Popradské Šťuky ostávajú doma. V piatok 20. októbra budú hostiť o 17. Topoľčany.